opustila domov, aby našla nový. V najmagickejšom meste sveta hľadá liek na rany z minulosti. Verena, moja žena žije. Saolo! Dona Carmela patrí mne. Drž sa od nej čo najďalej. Príbeh odvážnej matky, ktorá sa rozhodla za oceánom bojovať za budúcnosť svojej rodiny. V druhej sérii úspešného talianského seriálu Zasľúbený život. Vo štvrtok večer na Jednotke.